Živo a veselo bolo 30. decembra v Holíckom klube seniorov. Ako každoročne sa tu stretli miestni dôchodcovia, aby v malom predstihu spoločne oslávili Silvestra. Na rozlúčke so starým rokom sa ich zišla takmer stovka. Ani tento raz nechýbali predstavitelia mesta Holíč. Spolu s vedúcim oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva Františkom Janečkom prijal pozvanie aj primátor Zdenko Čambal. Po úvodných slovách predsedničky základnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska Viery Mikulášikovej pripil holíckym seniorom na zdravie a zaželal úspešný nový rok, prežitý v radosti a spokojnosti. Ďalšie chvíle spestrilo hudobno-tanečné vystúpenie. Tri dámy v štýlovom oblečení potešili nielen prítomných pánov predstavením, určeným výhradne pre dospelého diváka. Po tanečnom vystúpení prispel k dobrej nálade náručou vtipov aj Jozef Valovič, ku ktorému sa ďalšou porciou humoru pridali tiež niektorí ďalší. Potom sa už v sále i na tanečnom parkete rozprúdila pravá silvestrovská atmosféra. Počas celého večera sa o ňu postarali Václav Otruba a Slávo Stehlík. Pozvanie k úvodnému tancu neodmietol ani pán primátor. Poprajme našim seniorom, aby radosť a dobrá nálada spríjemňovali ich všedné dni aj počas celého tohto roka. Najbližšou príležitosťou, ako sa spolu s nimi dobre zabaviť, bude jubilejný 10. ples seniorov, ktorý sa uskutoční v piatok 29. januára. Kto príde, bude srdečne vítaný.